tebe bubný kokot. Debil vyjebaný, debilský, ja si televízor zoberem a pôjdem na rieku Nitru pozerať z toho kokota vyjebaného, skurveného. A toto není možné, to sa nedá televízor kúkať v izbe. Ničiť nemôžem, počuť len bubny. Od rána daj mi cibulu, cibulu mi daj. Ideme tvojho boha, ty kurva špinavá, vyjebaná, vyjebaná. Jebem ja tvojho boha, vyjebaného, pite nemá cibulu, hinta, kurva čierna. No vidíš to a takto to ti bude se mnou robiť, čo ma nemáš cibulu, špinál. Jebem ja tvojho boha, vyjebaného. Ach, jebem ja tvoju kurvu materiu špinavu. Ach, že toto nevie zdochnúť, ach ty špina vyjebaná. Ty kurva cigánska, neandralská, vyjebanská. Boha v byte není cibula, no toto je marha. Ano, boha vyjebaná špina. Kurva, no toto je život s touto kurvou vyjebanou. Kuře, čo mu káže buchte, aby išol kupovať. Jebem ja boha praženicu, budem žrať 8 večer. Ach ty kurva vyjebaná, ty špina, ty svinia. Boha, na čo ja s takúto kurvou tu bývam, špinavou špinou? No ja budem s Petrom si sám variť, ale s hintou kurvou ja nebudem žrávať ani nič. S hintou špinou, skurvenou, vyjebanou, však to si nekúpi nič, len si bude kokotiny kupovať. Ale ona cibulu doma nemá, žena v domácnosti nemá cibulu. No teda henčo je kokot, tu odchod sa starý, ale to sa u ňo nemôže stať. To len ju takejto špiny vyjebanej, skurvenej sa môže stať. Keď som jej povedal, ona má kedy čili šla, keď ma viac jebe. Lebo však to neexistuje, aby mala hinto rozum. Hinta vzducha pandalská vyjebaná, neexistuje hintu špinu skurvena čiernu najebanú. To nebude mať rozum, hinta cigánska banda nikde. Primitivská, plašivá, svinská, keksy a kokotiny. To ale cibulu doma nemá byť, vzducha vyjebaná. Kurva, že nevie rozdabiť, bola roztrhnúť a auto zabiť. Alebo kilometr kurvu, tak keď 200 000 bude mať mesačne, tak furt nebude mať nič. Furt tá svíha prašivá, skurvená, furt nebude mať nič. Jebem jej kurvu, keby som ja nebol aspoň kolega kúpou, tak tá nemá nič. Nič nemá hentá svinia, nič. Tá kurva špinavá nemá prašivá, svinská nič nemá. O 9 príde, o 9 nemôžeme jesť, nemáme cibulu, svinia. Keby som v korene nebol kúpil papriku, ani to nemá, kdeže by to ona kúpila. Vyjebaný mozog, keby to kúpila špina, kdeže? V domácnosti, aby nebola cibula, no toto už aby človek nemal čo žrať, krst cibulu kvôli cibule, aby nemal čo žrať. Ach, boha vyjebaného, ale papriky to si jebe rajčiny. To furt má milé všelijaké, to furt jebe teveťa, ma nezaujíma tu hej, tam má cibula byť furt netu hej. Špina vyjebaná, to je život s takúto kurvou špinavou, vyjebanou. Celý týždeň do bystra chodila a Čínu ide PR. V daždi ide do mesta pre 500 korún. A jebe ja tvojho boha vyjebaného, jakých 500, 600. Jebe ja tvoju kurvu materinu vyjebanú, má v piči nervy zas. To krzím takú kurvu vyjebanú, už má v piči nervy zas.